Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu vlogu by som vám chcel povedať, že všetci si do mňa robia srandu stále na YouTube a teraz mi dostal aj nedoplatok zase za zdravotnú, všeobecnú zdravotnú 315 eur, čo mi dostal ten doporučený list. A musím to do 15 dní zaplatiť od dňa prevzatia, len nemám na to a neviem, jak to dopadne. V súčasťach sa mi tiež nič nedarí vyhrať. Je to fakt ťažké teraz a nikto mi finančne nepomôže. Ani mi nič zadarmo nikto nedá. Žiadne peniaze, eurá. Z jedného e-shopu mi slúbili, že mi niečo poslú, ale tie si asi zo mňa robili srandu. Mali mi poslať nejakú konzolu a nejaké špionážne pero s kamerou a nejaký darček, ale tiež neverím tomu. A jeden chal mi mal poslať nejaké peniaze za dve hry, čo som mu predal, vlastne poslal poštou. Hovoril, že to posielal. Tých 20 eur, len stále mi nič nedoslo. Posielal to z druhou triedou, ale nedoslo mi nič a posielal to pred týždňom vo štvrtok. Ani v pondelok, ani včera nebolo nič v schránke, aj teraz som bol a nebolo tam nič. Tak neviem, či sa to na poste stratilo. Je to fakt veľmi ťažké, čo sa týka finančne a podobne. Ale tieto moje problémy vás nezaujímajú. Tak neviem, jak to dopadne všetko. Tak by som vás chcel poprosiť, či by sa nenašiel niekto, kto by ma finančne alebo nejak ináč podporil, alebo mi pomohol. Tak uvidím. V súčasťach stále nič sa mi nedarí vyhrať. Pod týmto videom budú moje kontaktné údaje, ako je e-mail a telefón, ale príjmam len SMS správy, lebo neznáme čísla, nezdvíham, nepríjmam, tak iba písomne, tak pod týmto videom budú moje kontaktné údaje. Tak vám teda ďakujem, že ma podporujete a sledujete, aj keď moje videá nie sú veľmi kvalitné, keďže ich ani neupravujem, ani nerobím s nimi.